by som sa opýtal pána trénera, že čo hovorí na súpera a či nezisťoval informácie, tak trošku aj od Žilinčanov, ktorí s ním majú bohaté skúsenosti, a keď áno, tak čo vám povedal? Tak o súperovi máme dostatok informácií a vieme, že už teraz čo máme info, disciplinované mužstvo, kompaktné, s veľmi dobrou defenzívou a s veľmi rýchlym prechodom do útoku. Tí hráči sú veľmi dobre stavaní, čo sa týka fyzicky, takisto rýchlostné parametre, čo sme mali možnosť vidieť, tak sú na vysokej úrovni. Takže nečaká nás nič ľahké, je to víťaz krajiny Slovinska, takže tá kvalita tam určite bude, keďže dostali sa v konečnej tabulke pred Maribor, ktorý má takisto svoju kvalitu a s ktorým sme mali možnosť sa konfrontovať vo februári na našom sústredení v Turecku. Našou úlohou bude samozrejme čo najlepšie sa pripraviť na prvý zápas na zajtrajší, aby sme odovzdali maximum, o čo samozrejme nemám obavy, ale potrebujeme urobiť aj samozrejme dobrý výsledok, aby sme mali dobrú východiskovú pozíciu potom do odvety. Čo sa týka ešte tej druhej časti otázky, tak samozrejme sme zisťovali informácie od trénerov Žiliny, ale sa nám potvrdilo to, čo sme už prakticky aj vedeli. Jedná sa o taký balkánsky futbal, ktorý je známy, takže z tých informácií, ktoré nám oni poskytli, nechcem povedať, že nie sme nejak múdri, ale potvrdili nám iba to, čo sme už vedeli. Minulé sezóne ste nastúpili v tejto fáze proti Steaua Bukurešť. Ak by si mohol nejakým spôsobom porovnať, že teda Steaua Bukurešť kde bola, kde je podľa teba Olympia, či teda Trenčinu môže pomôcť to, že už bol nasadený pred tým žrebom, možno aj vďaka tomu víťazstvu Bukurešť? Tak odpoveď na túto otázku budeme múdrejšie po zápase samozrejme, ale v minulý ročník Ligy majstrov sme mali prílišný rešpekt, sme nastojali Bukurešť. Chlapci sa presvedčili potom v odvetnom zápase v Rumunsku Bukurešti, že naozaj to bolo zbytočné a odohrali sme výborný zápas na pôde Bukurešti, ktorý sa nám podarilo zvíťaziť, len chýbal nám ešte jeden povestný jeden gólik, aby sme sa posunuli do ďalšej fázy Ligy majstrov. Tým, že Olympia je šampión svojej krajiny, tak kvalita tam určite je a ja som takisto samozrejme zvedavý, pretože vidieť ich na videu a mať nejaké informácie sprostredkované je jedna vec, ale bude sa rozhodovať na ihrisku, takže takisto som aj ja plný očakávania. Ešte opýtal, ako sa vej káder, či nemáte nejaké zranenia a ste mali dosť času na to, aby ste si všetko doliečili prípadne? Všetko vypálilo akurát do dnešného dňa, takže všetci sú zdravotne v poriadku, predtým tam boli nejaké menšie zranenia. Ale ja som hlavne rád samozrejme, že tí hráči sú zdraví a že môžu nastúpiť na zápas aj to len predkola Ligy majstrov. My to bereme ako odmenu za ten rok dríny, ktorý sme odviedli a chcem si to samozrejme užiť a našim cieľom je sa posunúť ďalej, ale po zdravotnej stránke je všetko v poriadku. Z ktorej strany sa čaká najväčšie nebezpečenstvo zo strany Olympie? Zaujímavá otázka, veľmi dobrá. Odpoveď budeme vedieť samozrejme až po zápase. Ale my sa sústredíme na Olympiu, vieme, že tam majú dobré individuality, ale bereme ich ako celok, ako tím, pretože tá ich kompaktnosť, ktorú sme už mohli vidieť z videa, tak hovorí sama o sebe. Ide o naozaj silné mužstvo, a pokiaľ sa darí mužstvu, tak vybehnú aj tie individuality, ale to isté platí aj u nás, takže bude to naozaj veľmi dobrý zápas a ani neby som nedával ani jedno, ani druhé mužstvo do nejakej roli favorita. Ešte na trénera, objavujú sa rôzne informácie na internete, priama otázka bude zajtra k dispozícii Gino van Kessel, a teda ak nie, čo mi vychádza tak logicky z toho, ako veľmi môže chýbať hráč, ktorý bol najlepší strelec z minulej sezóny v lige? Jednoduchá odpoveď, stručná, Gino tu s nami nie je, takže zajtra nebude použiteľný. Včera sa skompletizoval Gino prestup, posunie sa vo svojej kariére ďalej. Samozrejme prajem všetko dobré, aby bol hlavne zdravý, aby rozvíjal ten svoj potenciál. Bol to náš, už bol najlepší strelec, áno, ale máme pripravených ďalších hráčov, ktorí dostanú možnosť sa predviesť, takisto majú svoj potenciál a tým, že toľko šancí nedostávali v minulom ročníku, tak môže to byť aj také možno prekvapujúce pre súpera, že tam príde, aj keď nenastúpi náš najlepší strelec, ale bude tam chlap, ktorý si svoje miesto určite zastane a môže byť on ten, ktorý možno bude kľúčový v zápase.
Ja by som Matúša spýtal, ako je hrácia kabína pripravená, čo je zajtrajší zápas. Dobrý večer, prajem. Tak z hľadiska kabiny myslím si, že je všetko nastavené tak, že každý z nás už je plný očakávaní úvodného výkopu a tá kabina je veľmi silná, súdržná a ideme si za svojím cieľom. My sme niečo minulú sezónu dosiahli a chceme zostať v tej Lige majstrov čo najdlhšie, takže vieme, že zajtra nás čaká prvý najdôležitejší krok a sme na to pripravení. Ja som sa ešte Markoša opýtal, že či vám ten futbal už nechýbal? Dlho ste boli bez neho? Musím povedať, že každému nám ten súčasný zápas už veľmi chýbal, predsa len príprava je veľmi dôležitá, ale každý hráč sa teší na majstrovské zápasy, v ktorých sa už ide na ostro a hovorím, celá kabina je na to pripravená a všetci sme sa neskutočne tešili a toto je to, prečo sa hrá futbal, práve kvôli takýmto zápasom a verím, že keď o toho dáme všetko, tak to zajtra zvládneme a budeme sa môcť posúvať ďalej. Páči. Som ešte na Matúša. Je podľa teba na tej kabine vidieť, že už má ten debut Ligy majstrov za sebou minulý rok? Že už možno naozaj nehrozí to, čo spomínal aj tréner, že ten prehnaný rešpekt pred súperom, niečo podobné, že to môže byť vlastne trenčínska výhoda. Minuloročná facka si myslím, že bola pre nás veľmi užitočná, že sme dostali takého súpera, prvý domáci zápas sme nezvládli, ale tento rok sme skúsenejší a už to sme ten prvý vstup mali za sebou, takže myslím si, že polka z nás, čo sme tam boli, sme pripravení na to, čo nás čaká v prvom zápase a všetci vieme, že ten prvý zápas je veľmi dôležitý a možno je to špecifické v tom, že ho hráme vonku. A ja verím tomu, že to zvládneme a budeme mať ľahšiu cestu do tej odvety ako minulý rok.